dnešnom videu uvidíte, ako si spravíme naše kvetinové záhonky. Celé roky sme tam mali posadené veľké tuje a nakoľko ja mám rada veľa farieb a kvetinky, ktoré krásne kvitnú, tak sme sa rozhodli, že tuje dáme preč, vykopeme ich a urobíme si krásny kvetinový záhon. Dúfam, že sa vám dnešné video bude páčiť. Chvíľka napätia. Čo sa stane? Nikto nevie, ale bojíme sa o tie kery. Takže tu sme vyťahli a teraz sme vlastne si poukladali kamienky. Urobili sme si takýto múrik troška vyvýšený. A nakúpili sme si viac menej kríkové kvetinky. Máme tu nejakú azaleu japonica. Toto je moja najväčšia hrdosť, orgován, ten som 2 roky nevedela zohnať. A potom takéto menšie trvalky. Máme ich otočené. Čiže toto je modrá. Ja veľmi kvety takto ako nepoznám, ja som išla podľa toho, ako sa mi páčila výzorovo. Tak, aby sme si tu dodali trochu farby. Orgovan, ako som spomínala, jemne fialový. Uvidíme, ako sa im tu zadarí. Ako sa im bude
páčiť u nás. Takže toto bude taký prvý kvetinový záhon. Tuto máme tiež pivonku, ktorá ešte takto v malom zárodku. Uvidíme, ako tá sa nám chytí. Mala by byť taká pekná rúžová tiež. Takže uvidíme. Toto je rhododendron fialový. A tuto sme sa dočítali, že to bude točizop, ale malo by to byť takéto pekné na ozdobu bez kvetové si myslím. No. Ďalší záhon sme si spravili tu. To bude taký menší, ale tiež samozrejme pekný. V tomto bude tróniť samostatne pivonka, keďže to je taký väčší kríček. Tak tá bude mať vyslovene takéto svoje miestečko. Tuto sme si dali magnóliu, ktorá je tiež taká menšia, ale bude nám robiť určite radosť každým rokom, pevne veríme. Toto ešte zasypeme hlinou a príde sem potinia a bude robiť spoločnosť tejto rúži, ktorá pôjde tiež za kamienky a momentálne keď sypeme hlinu je tu. Takže sami sme zvedaví, čo sa nám z tohto chytí. Tuto manžel už pred rokom nasadil jabloň. Uvidíme aj tá, čo na to povie, už tu má výhonky nové, takže ideme pokračovať, ideme pomaly sadiť. Tak držte palce, že sa nám to ujme. Takže kvetinky sme si posadili, teraz ideme dať na to fóliu, aby nešla burina a dáme na vrch štiepku. Takže takto to vyzerá. Takto sme si ich posadili. Pekne do hliny. A teraz to zakryjeme tou čiernou fóliou a dáme na to štiepku. Takže takto sme skončili včerajším dňom a dneska budeme pokračovať, musíme ešte toto zasadiť, orgován. Toto už máme, zatiaľ sme v takejto procesovej fáze, ešte to nie je dokončené samozrejme, ale zatiaľ takto sme skončili a ideme pokračovať v sadení a skrašľovaní nášho dvorčeka.
Takže pripravili sme si takýto ďalší záhonček. Toto je starý pás z bagra, nefunkčný, tak sme si to takto podložili a vysypali hlinou. Tam bude zasadená pivonka a toto pôjde ruža s kríkmi a možno ešte uvidíme, aké ostatné kvietky nás napadnú. Ďakujeme, že ste sledovali naše video. Ak sa vám páčilo, dajte odber a like. Aby ste aj do budúcna vedeli, ak niečo budeme robiť na našom ranči, tak aby ste nič nezmeškali. Vychutnajte si pohľad spolu so mnou na našu záhradku.